Združenie Salesianskej mládeže Tomka otvorilo aj v tomto školskom roku kurzy pod názvom Škola pre animátorov. Prostredníctvom tohto vzdelávacieho programu svojich mladých už formuje niekoľko rokov. Škola pre animátorov je určená najmä mladým členom Domky, ktorí chcú využiť svoj čas v prospech salesianskych diel a podporiť ich službu animátora. Skladá sa zo 4 stretnutí v priebehu 2 rokov. Kurzy prebiehajú súčasne na východnom a západnom Slovensku so stabilnými tímami školiteľov. Obsahy kurzov sú zamerané na animátorstvo, preventívny systém, osobný prístup, sprevádzanie a odovzdávanie viery. Tento rok máme na našich kurzoch približne 80 mladých ľudí, 80 animátorov vo veku približne 15 až 20 rokov a venujú sa im školitelia, ktorých je približne 12. A patria tam Salesiáni, sestry FMA, taktiež animátori z rôznych stredísk a potom aj salesianskí laici, čiže spolupracovníci. Čiže vytvárame ako takú rodinu, celú salesianskú rodinu, kde sú zastúpené všetky zložky. Je to asi možno hlbšie pochopenie, ale nie pochopenie pre pochopenie, ale skôr pochopenie a aj motivovanie. Lebo tie veci, ktoré Don Bosco robil a to, čo chceme, alebo to, čo je tá životná šanca animátora vo svojom stredisku prežívať, je prežívať niečo hlboké a je to ten spôsob života, ktorý sa dáva. Cieľom prvého kurzu školy pre animátorov je hlbšie pochopenie preventívneho systému, asistencie a prehlbenie motivácie pre službu animátorstva. Ja od tohoto kurzu očakávam, alebo myslím si, že by mi mohol dať také poznanie v animátorstve. Pomôcť v tom animátorskom raste. Tiež sa prišlo niečo naučiť nové o preventívnom systéme, teda vlastne to je téma tohto kurzu. Lepšie pripravovať stredka, viac sa priblížiť k deckám. K obsahom prvého kurzu patrí pochopenie identity animátora v Salesianskom mládežníckom stredisku. Účastníci hlbšie spoznávajú salesiansku mládežnícku spiritualitu, taktiež metodológiu výchovy Dona Bosca, ako aj preventívny systém v teórii a praxi.